Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu, ktoré je vlastne takým úvodom do série ďalších videí, ktoré predstavujú jeden snáď asi najlepší monitor, ktorý doposiaľ bol vyrobený, teda pre hráčov. A možno ho aj poznáte, je to ROG Swift OLED PG32 UCDP. Momentálne väčšina ľudí asi pozná UCDM. Tento monitor má iný panel, iné parametre a má funkciu, ktorá chýba mnohým hráčom. Predstavte si, že máte 4K s 240 Hz a môžete si to prepnúť na 480 Hz pri Full HD. Takže jedno, či chcete hrať nejaké rýchle strieľačky a potrebujete čo najrýchlejšiu odozvu, alebo chcete si zahrať nejakú príbehovku 4K. Tak či tak vám tento monitor vyhovuje. Čo sa týka odozvy, to je 0,03 milisekundy, čo je... Nevedel som si vôbec predstaviť, že čo to bude znamenať, ale ukážeme si to aj v UFO testoch a v iných testoch si prejdeme proste celý monitor. Ak vás bude niečo zaujímať, píšte do komentára, ja postupne budem sa snažiť popridávať videa, celé to nejako zmanéžovať. Začínam s týmto, aby ste mali krásnu predstavu o tom, že čo sa oplatí, čo sa neoplatí. Neskôr budem pridávať aj iné videá. Takže pohodlne sa usadte, pustite si asi celú sériu, dajte mi vedieť váš názor a pokojne nešetrite kritikou, chcem sa zlepšiť, ale v rámci priestoru. No a poďme teraz na konkrétny monitor, ukážeme si ho takto v rýchlosti. Nožičku som už vymienial, takže berte to troška s rezervou. Origo, že je tam iná. Ale takýto krásny je to kúsok. Ja s ním proste nemôžem. Ako na mojom dosť veľkom stole vyzerá, že je to taký dosť maličký monitorík. Ale keď sa to napríklad bližšie, hej, takej nejakej bežnej vzdialenosti, tak je to, myslím, že úplne pohodne. A hlavne nevidíte ma odráza, čiže pokročilý panel, biela, ktorá je naozaj biela a myslím, že teraz ešte mám dokonca aj jas stiahnutý, takže tak ako vidíte. Ono na videu si až tak nevšimnete zmenu toho jasu, nakoľko mobil potom upravuje vlastne jas celkovo, takže najlepšie vidieť osobne. Každopádne skúsim vám to čo najlepšie sprostredkovať, tak ak chcete vidieť viac videí a ja budem pridávať, keď bude čas. Taktiež vyskúšame si ostatné periférie a zariadenia, ktoré tu mám z informačných technológií. Čaute.